Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Veľké Leváre, Závod, Moravský Svätý Ján, Sekule a Kúty, pravidelný odchod 14 hodín 18 minút, príde na koľaj 3. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Veľké Leváre, Závod, Moravský Svätý Ján, Sekule a Kúty, pravidelný odchod 14 hodín 18 minút, prichádza na koľaj 3. Stanica Malacky, osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Veľké Leváre, Závod, Moravský Svätý Ján, Sekule a Kúty, pravidelný odchod 14 hodín 18 minút, prišiel na koľaj 3. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko, smer Veľké Leváre, Závod, Moravský Svätý Ján, Sekule a Kúty, pravidelný odchod 14 hodín 18 minút, stojí na koľaj 3. Osobný vlak linky S20 železničnej spoločnosti Slovensko, smer Veľké Leváre, Závod, Moravský Svätý Ján, Sekule a Kúty, pravidelný odchod 14 hodín 18 minút, stojí na koľaj 3, pripravený na odchod. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Kúty, ktorý pokračuje smer Plavecký štvrtok, Zohor, Devínske jazero, Devínska Nová Ves, Bratislava Lamač, Bratislava Železná Studienka a Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod 15 hodín 11 minút, príde na koľaj 2. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Kúty, ktorý pokračuje smer Plavecký štvrtok, Zohor, Devínske jazero, Devínska Nová Ves, Bratislava Lamač, Bratislava Železná Studienka a Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod 15 hodín 11 minút, prichádza na koľaj 2. Stanica Malacky, osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Kúty, ktorý pokračuje smer Zohor, Devínska Nová Ves a Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod 15 hodín 11 minút, prišiel na koľaj 2. Osobný vlak linky S20 železničnej spoločnosti Slovensko, smer Zohor, Devínska Nová Ves a Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod 15 hodín 11 minút, stojí na koľaj 2, pripravený na odchod. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Veľké Leváre, Závod, Moravský Svätý Ján, Sekule a Kúty, pravidelný odchod 15 hodín 22 minút, príde na koľaj 3. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Veľké Leváre, Závod, Moravský Svätý Ján, Sekule a Kúty, pravidelný odchod 15 hodín 22 minút, prichádza na koľaj 3. Stanica Malacky, osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Veľké Leváre, Závod, Moravský Svätý Ján, Sekule a Kúty, pravidelný odchod 15 hodín 22 minút, prišiel na koľaj 3. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko, smer Veľké Leváre,
Závod Moravský Svätý Ján, Sekule a Kúty pravidelný odchod 15 hodín 22 minút stojí na kolej 3. Osobný vlak linky S20 železničnej spoločnosti Slovensko smer Veľké Leváre, Závod Moravský Svätý Ján, Sekule a Kúty pravidelný odchod 15 hodín 22 minút stojí na kolej 3. Pripravený na odchod. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Kúty, ktorý pokračuje smer Plavecký štvrtok, Zohor, Devínske jazero, Devínska Nová Ves, Bratislava Lamač, Bratislava Železná Studienka a Bratislava hlavná stanica pravidelný odchod 16 hodín 14 minút príde na koľaj 2. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Kúty, ktorý pokračuje smer Plavecký štvrtok, Zohor, Devínske jazero, Devínska Nová Ves, Bratislava Lamač, Bratislava Železná Studienka a Bratislava hlavná stanica pravidelný odchod 16 hodín 14 minút prichádza na koľaj 2. Stanica Malacky, osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Kúty, ktorý pokračuje smer Plavecký štvrtok, Zohor, Devínske jazero, Devínska Nová Ves, Bratislava Lamač, Bratislava Železná Studienka a Bratislava hlavná stanica pravidelný odchod 16 hodín 14 minút prišiel na koľaj 2. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko smer Plavecký štvrtok, Zohor, Devínske jazero, Devínska Nová Ves, Bratislava Lamač, Bratislava Železná Studienka a Bratislava hlavná stanica pravidelný odchod 16 hodín 14 minút stojí na koľaji 2. Osobný vlak linky S20 železničnej spoločnosti Slovensko smer Plavecký štvrtok, Zohor, Devínske jazero, Devínska Nová Ves, Bratislava Lamač, Bratislava Železná Studienka a Bratislava hlavná stanica pravidelný odchod 16 hodín 14 minút stojí na koľaji 2 pripravený na odchod.